Žijeme tak, že ani nepoznáme svojich susedov. A čo tých na mape? Napríklad také Maďarsko. Hoci nás rozdeľuje úplne odlišný jazyk, tak nás spája spoločná minulosť. To však nestačí, aby som spoznal krajinu a preto som sa vybral počas leta 2020 na výlet našim južným susedom. V srdci rovín Malej Dunajskej nížiny sa na sútoku Mošanského ramena Dunaja a rieky Ráby nachádza mesto Dier, ktoré je známe aj pod jeho starším označením ako Ráb. V minulosti tu študoval Ludovič Štúr, čo prenocoval samotný Napoleon Bonaparte. Dnes je Dier príjemným mestom s mixom rôznych architektonických pamiatok. Najveľkolepejší chrám Maďarska sa nachádza v meste Esztergom, čiže po slovensky Ostrihom. Pôvodný kostol vznikol za vlády prvého uhorského kráľa Štefana I., ktorý sa v tomto meste narodil. Súčasný výzor svätyne pochádza z 19. storočia, keď došlo k prestavbe rozpadnutého kostola. Dunaj, druhá najväčšia európska rieka, tvorí severnú hranicu Maďarska, až kým si nezačne raziť cestu medzi Boržoň a Pilišskými vrchmi. Rieka sa tunajším kráľom výrazne zarezáva a vytvára ostré oblúky, na ktorej najkrajší pohľad Vyšehrádskeho hradu. Sídlo uhorských kráľov, ktoré rozkvitalo najmä za panovania Mateja Korvína, si pamätá časy slávy aj časy skazy. Najdôležitejšia udalosť, ktorá sa na Vyšehráde udiala, je stretnutie troch kráľov, ktoré inšpirovalo politikov v 90. rokoch vytvoreniu podobného zoskupenia, čím vznikla Vyšehrádska skupina zvaná aj V4. Ďalšou nedalekou zastávkou je St. Ondřej, čiže Svätý Ondrej. Mestečko nedaleko Budapešti láka do svojich uličiek s barokovými kostolmi každoročne veľa návštevníkov. Za príťažlivý zlá mesta môžu Srby, ktorí sa tu v novoveku usadili po tom, čo opustili Balkán pred Turkami. Okrem množstva rôznych múzeí a galérií je St. Ondřej aj domovom najväčšieho skanzenu v krajine. Domčeky nie sú tam dovezené len z Pešťanskej župy, ale zo širšieho okolia, keďže úlohou etnografického múzea je zobraziť typickú maďarskú dedinu. Metropola krajiny Budapešť je vzdialená od slovenských hraníc asi 50 km. Takmer dvojmilionové mesto, kde sa zrodila Rubiková kocka, ponúka široké možnosti trávenia voľného času. Neoddeliteľnou súčasťou Budapešti je Dunaj. Ten rozdiela mesto na hornatý a historický Budín a hospodársku pešť ležiacu na širokej rovine. Medzi hlavné pamiatky Budína patrí Rybárska bašta so sochou svätého Štefana, kostol svätého Mateja, Budínsky hrad a Gellértov vrch s úžasným výhľadom na panorámu mesta. Nábrežie Dunaja zdobí niekoľko zaujímavých mostov, medzi ktorými jednoznačne vyniká reťazový Sečeního most. K zaujímavým pamiatkám Pešti patrí Veľká tržnica, Maďarské národné múzeum, Veľká synagóga, Bazilika svätého Štefana či parlament s pamätníkom holokaustu. V hlbšej časti mesta sa ešte nachádza námestie hrdinov s pamätníkom Milénia, Sečeního kúpele a hrad Vajda Huňet. Novohradská župa sa po prvej svetovej vojne rozdelila medzi Slovensko a Maďarsko. Keď na Slovensku nie je kraj turistami veľmi vyhľadávaný, tak v Maďarsku sa radi zavítajú na jedno miesto. Skrytá vieska HLK, čiže Havraní kameň, je pre svoj výzor, folklór a stále živé ľudové tradície zapísané v zozname UNESCO. Centrum starej dediny tvoria dve ulice, nad ktorými sa ešte píši zrúcanina hradu. Aj Abovsko-Turnianská župa patrí k regiónom, ktoré sa rozdelili po vojne. Sever s Košicami sa nachádza na Slovensku, kým vidiecké oblasti v povodí rieky Hornát ležia v Maďarsku. Zaujímavým miestom v tomto kraji je hrad Boldoke, čiže Šťastný kameň. Ten leží na skale v Zemplínskych vrchoch, známych aj produkciou tokajského vína a je z neho pekný výhľad do krajiny. Hoci severovýchod krajiny pri ukrajinských hraniciach býva návštevníkmi Maďarska opomínaný, tak práve tu sa ukrývajú cenné a dochované stavby ľudovej architektúry. Medzi tie najcennejšie patria kostolíky reformovanej cirkvi, čiže kalvínske, s zaujímavými zvonicami a bohato zdobeným interiérom.
Väčšinu Maďarska tvorí Veľká Dunajská nížina. Krajinu rozdielujú rozliaté rieky, zem je rovinatá a pokrytá hlavne trávnatými stepami zvanými pústa. Do tohto vidieckého charakteru krajiny priamo zasahuje ako protiklad druhé najväčšie mesto Maďarska. Debrecen leží na východe krajiny blízko rumunských hraníc a jeho prívlastok je gastronómii dobre známy s bagetami alebo šunkou. Hlavnú dominantu mesta tvorí najväčší protestantský kostol v krajine s námestím, kde Košut v revolučných rokoch vyhlásil nezávislosť od Habsburgovcov. Po opadnutí tureckej hrozby ostal juhovýchod krajiny ľudoprázdny a preto sa sem usádzali obyvateľ severných zaľudnených častí monarchie. Novým domovom Slovákom sa stala aj Bekežská Čaba známa svojou Čabajkou. V centre regiónu Bekeš žilo v roku 1857 až 77% Slovákov, kým dnes tu žijú už len necelé 4%. Dedičstvo slovenských predkov možno obdivovať v nádhernej vidieckej úsadlosti s ľudovým nábytkom, kde je zriadený slovenský oblastný dom. Najdlhšou riekou Maďarska je Tisa. Mohutná rieka predeľuje kraj Veľké Dunajské nížiny na dve časti až končí svoju púť krajinou pri meste Seged, čiže Segedíne, kde pokračuje ďalej Srbskom. Okrem toho, že toto mesto dalo názov vynikajúce pochuťke segedínskeho gulášu, je Segedín nádherným mestom a administratívnym centrom južného Maďarska. V meste sú pekné parky, nábrežia a rôzne stavby postavené hlavne v secesnom štýle. K hlavným dominantám patrí nová synagóga a votívny kostol. Nedaleko chorvátskych hraníc sa rozprestiera Moháč. Toto ospalé mestečko je známe pre všetkým z dejín, keďže sa tu odohrala významná bitka. V roku 1526 pri brehoch Dunaja bolo porazené uhorské vojsko a umrel panovník. Po tejto bitke prenikli Turci do nášho susedstva a nastupujú na trón Habsburgovci. Miesto, kde skončil stredovek a nastúpil novovek, pripomína dnes pamätník s náhrobkami. V srdci vinárskeho regiónu s najlepšími vínami Maďarska sa nachádza kran južného Zadunajska mesto Pécs, čiže Peťkostolie. Mesto má bohatú históriu, na ktorej sa podpísali rôzne národy. Pod povrchom sa ukrývajú hrobky kresťanov z čias starovekého Ríma zapísané v zozname UNESCO. Pre zmenu v uliciach mesta sú novšie pamiatky, a to najmä kostoly, synagógy, ale aj mešity, ktoré tu zostali po 150-ročnej nadvláde Turkov. Hoci je Maďarsko vnútrozemská krajina, tak domáci majú svoje Maďarské more. Nazývajú ním jazero Balaton, ktorý patrí k najobľúbenejším a najnavštevovanejším rekreačným strediskám v krajine. Na jeho brehu leží mesto Šiofok, známe pre jeho pláže, ale aj mesto Kézhel s nádherným kaštolom Fejštetičovcov. Len pár kilometrov od rakúskych hraníc sa nachádza najvernejšie mesto, čiže Civitas Fidelissima. Tento prívlastok dostalo Sopron po tom, čo sa rozhodlo zostať súčasťou Maďarska, hoci malo pripadnúť po prvej svetovej vojne Rakúsku. Okozľujúcimi uličkami vnútorného mesta sa prechádzali aj Kukučin či Štefáni, ktorí tu študovali. A zda najpôvabnejší výhľad na gotické a barokové stavby Sopronu je z požiarnej veže ležiacej v strede mesta. Od ruchu veľkomesta cez očarujúci vidiek existuje mnoho dôvodov, prečo zavítať práve do Maďarska. Krajina strednej Európy ponúka niečo pre každého, či už je to paprikou presítená kuchyňa, tradície, odpočinok pri vode alebo spoznanie miest spoločnej histórie. Myslím si, že po tomto výlete už môžem povedať, že poznám svojho suseda.